Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Pokoj sa vami. I s duchom tvojím. Vítajte medzi nami v našej farnosti. Prichádzate, aby ste udelili sviatosť birmovania našim deťom. Tešíme sa z nich, ale zároveň si uvedomujeme, aký veľký dar príjmu. Pri tejto svätej omši chceme spolu s vami poprosiť za nich, ale aj za nás, aby sme si vedeli byť dobrým príkladom kresťanského života a vyznávania živej viery. Pochválený bude Ježiš Kristus. Na veky. Ďakujem veľmi pekne. Úvod máme za sebou. Všetkých vás chcem aj ja pozdraviť, priniesť pokoj, ale aj dary Svätého Ducha pre vaše deti, aby rástli v milosti a aby vám boli na radosť. Aby Boh z nás mal takisto radosť a aby sme sa vedeli vždy v živote spoľahnúť na pomoc Božiu. Ale medzi sebou si musíme povedať, že my sa mnoho razy hnúť na seba a na blízke okolie, tak aby sme si navzájom pomáhali, pretože nik z nás nemôže byť samospasiteľný, potrebujeme jeden druhého. Ideme sláviť Eucharistiu, pri ktorej budem birmovať vás, birmovancov. Vám všetko je pripravené, ešte bude o tom nejaká referencia pred mojím príhovorom po evanjeliu, takže sa dozvieme, čo všetko ste stihli urobiť do dnešného dňa. Ale keď vás tu máme, to znamená, že všetko je v náležitom poriadku. Pozývam hlavne tejto Eucharistie. Najprv odľutujme všetky svoje hriechy. Zmiluj sa nad nami, Pane. Ukáž nám, Pane, svoje milosrdenstvo. Nech sa nad nami zmiluje všemohúci Boh, nech nám hriechy odpustí a privedie nás do večného života. Sláva Bohu na výsostiach A na zemi pokoj ľuďom dobrej vôle. chválime ťa, velebíme ťa, kláňame sa ti, oslavujeme ťa, vzdávame ti vďaky, lebo veľká je sláva tvoja. Pane Bože, kráľ nebeský, Otec všemohúci, Pane Ježišu Kriste, je a Boh, Baránok Boží, Syn Otca, i snímaš hriechy sveta. Zmiluj sa nad nami, Ty snímaš hriechy sveta. Príjmi našu bedlivú prosbu, Ty sedíš v pravici Otca, zmiluj sa nad nami. Ty si svätý, len Ty si Pán.
svetím, sláve Boha Otca, Amen. Modlíme sa. Všemohúci a milosrdný Bože, prosíme ťa, zošli nám Ducha Svätého, aby v nás prebýval a urobil z nás dôstojný chrám svojej slávy. Skrze nášho Pána Ježiša Krista, tvojho Syna, ktorý je Boh a s tebou žije a kráľuje v jednote Ducha Svätého po všetky veky vekov. Čítanie z listu svätého apoštola Pavla Efezanom. Bratia, veľmi vás prosím ja, väzeň pre Pána, žite dôstojne podľa povolania, ktoré sa vám dostalo. Buďte opravdivo pokorní, dobrotiví a trpezliví. Znášajte sa navzájom v láske a usilujte sa zachovať jednotu ducha vo zväzku pokoja. Len jedno je telo, len jeden duch, ako je len jedna nádej, ku ktorej ste povolaní. Len jeden je Pán, jedna viera, jeden krst. Len jeden je Boh a Otec všetkých, ktorý je nad všetkými, preniká všetkých a je vo všetkých. Počuli sme Božie slovo. Pane, zošli svojho ducha a obnov tvárnosť zeme. Pane, zošli svojho ducha a obnov tvárnosť zeme. Dobroreč, duša moja, Pánovi. Pane Bože môj, Ty si nesmierne veľký. Aké mnohoraké sú Tvoje diela, Pane. Zem je plná Tvojho stvorenstva. Pane, zošli svojho ducha a obnov tvárnosť zeme. Odnímaš im dýcha, hneď hynú a vracajú sa do prachu. Keď zošleš svojho ducha, sú stvorené a obnovuješ tvárnosť zeme. Pane, zošli svojho ducha a obnov tvárnosť zeme. Pánova chvála nech trvá na veky. Zo svojich diel nech sa teší Pán. Kiež sa mu moja pieseň zapáči a ja sa budem tešiť v Pánovi. Pane, zošli svojho ducha a obnov tvárnosť zeme.
Duchu Svätý, naplň srdcia svojich veriacich a zapáľ v nich oheň svojej lásky. S vami. Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Jána. Sláva Tebe, Pane. Ježiš povedal svojim učeníkom: Ak ma milujete, budete zachovávať moje prikázania. A ja poprosím Otca, a on vám dá iného tešiteľa, aby zostal s vami na veky, Ducha pravdy, ktorého svet nemôže prijať, lebo ho nevidí ani nepozná. Vy ho poznáte, veď ostáva u vás a bude vo vás. Počuli sme slovo Pánovo. Prosím, všetci si sadnite, birmovanci, ostaňte stáť. Ďakujem. Drahý otec arcibiskup, pred vami stojí 62 mladých ľudí, Beľanov, Jamorčanov, deviatakov i stredoškolákov. Ten čas, ktorý sme im venovali s pánom kaplanom od začiatku školského roka, pri povzbudzovaní, náuke viery, sviatostiach, prikázaniach, v živote sviatosti, verím, že Boh raz použije a mám nádej, že to, čo sme do nich vložili, raz prinesie ovocie v ich živote, v dospelosti, raz v manželstve, v ich rodinách. Tak vás chceme obidvaja poprosiť, aby ste dary Ducha Svätého darovali našim mladým, aby s týmito darmi išli vyzbrojení nielen do škôl, ale do celého života. Ďakujem ti veľmi pekne, pán farár. Nech sa páči, môžete sadnúť. Ja som si myslel, že bude skúška nejaká, keď povedal všetci sadnúť a vy hore. To je jak v škole. To boli milostivé chvíle, takúto chvíľu prežiť dobre, nie? Keď bol niekto zavolaný k tabuli a mal odpovedať. No ale toto patrí, lebo treba preverovať, overovať, skúšať a vylepšovať. A to bez toho nejde. To každý majster veľmi dobre vie, že nestačí len pozapájať, ale vyskúšať. Skúška správnosti musí byť, tak aby sme v živote vedeli, na ktoré miesto siahnuť a ako si počínať. Ďakujem veľmi pekne za prípravu vám obidvom, aj pánu kaplanovi Rasťovi a aj animátorom, učiteľom, katechetom, ktorí na vás nielen pozerali, ale že sa vám venovali. A rodičom treba tiež, pretože toto povzbudenie od rodičov je veľmi dôležité a prvé, pretože domáca cirkev chce mať nielen pokrstených, ale aj pobirmovaných. Tieto dievča, lebo chlapec, bolo povedané, že od 9. ročníka aj k stredným školám je tu kategória vás pokrstených. Dnes budete pobirmovaní. Birmovanie patrí k iniciačným sviatostiam. To znamená k takým sviatostiam, ktoré vás vovádzajú do života s Kristom, do života v cirkvi, do plného spoločenstva cirkevného.
tak aby ste našli svoje miesto nielen v kostole, ale aj v cirkvi. Tá domáca cirkev to je rodina, ale potom tá cirkev väčšia je farnosť a potom vôbec, teraz keď sme sa tešili z nového pápeža, že cirkev má nového pápeža, tak patríme do tejto veľkej cirkvi, ktorá je v kontinente a pochádza z rôznych nácií, národností, ale potom aj farieb a kultúr. A každá kultúra, každé spoločenstvo niečo cirkvi prináša. Nielen dostáva, ale aj prináša. To je veľmi dôležité. Nielen z domu odnášať, ale učiť sa aj prinášať a potom sa deliť. A k tomu všetkému, aby som mal taký pochop, že jeden vedľa druhého, keď sedíme, je každý originálny, aj keď máme rovnakú vekovú kategóriu, máme rovnakú krv, ale to DNA, tá vnútorná značka, je každého iná, tak každému prisúdiť a každému určiť a každému ponechať toto jeho. A pritom z tej rôznosti tvoriť spoločenstvo, jednotu. Toto robí Duch Svätý zo všetkých národov, zo všetkých kultúr, svetadielov, národnosti, rečovej odlišnosti, povahovej odlišnosti. Dávať ľudí dokopy, tvoriť rodinu. Dvaja v manželstve sa musia skúšať a probujú, či to funguje pred manželstvom. Bude veľa takých etáp, kde povedia, tak toto sme sa naučili teraz, toto nám nefungovalo, ale teraz to už funguje. Jednoducho si zvykáme. Pri tej rôznosti, ktorá je, tvoríme aj manželstva, rodiny, ale aj cirkev. A toto všetko dokopy, zjednocovanie týchto ľudí má za úlohu práve Duch Svätý. Apoštoli boli 12 a boli rôzni. Dokonca sa hádali medzi sebou, kto je mudrejší, alebo kto je prvší, kto je prvý, kto ostatný. Ja neznám, kto by sa uspokojil s posledným miestom. Každý chce byť prvý, nie? Tak to asi u nás je. Prečo by som mal byť posledný? Tá veľká pokora by musela nastať v každom jednom z nás, aby sa uspokojili s tým posledným miestom a dokonca nezaslúženým posledným miestom. Každý sa nejak tak súťažou dostáva viac a viac do povedomia sebe samému, ale potom aj svojmu okoliu. Toto všetko v nás vzbudzuje a toto všetko v nás pestuje práve Duch Svätý. Dneska budeme udeľovať sviatosť birmovania a budeme vám mazať vaše čela svetou krízmou a vyslovím jednu vetu, ktorá je príznačná pre túto sviatosť. Príjmi. Začím bude tvoje amen. Príjmi toto poznačenie, znak daru Ducha Svätého. A ty povieš amen. To znamená príjmam. Boh ti dáva, ja ti to ponúkam ako prostredník práve týchto darov, tento viditeľný vonkajší znak na tvojom čele a ty povieš amen. Je to krátka chvíľa, lebo neznamená, že len tie dlhé chvíle sú pekné. Niekedy básnik povedal, že postoj chvíľa si krásna. Všetko uteká, všetko ako si minie svoj čas a potom si človek tak uvedomuje, že za takú krátku chvíľu, že som bol taký blažený a šťastný. Tak aj tejto chvíli, keď ťa pomážem na tvojom čele, na tvojom živote, na tvojom znaku, na čele, tak toto vedomie si zachovaj. Bol som pomazaný Duchom Svätým, prijal som Ducha Svätého. Už si bol pokrstený, prichádzaš aj cez spoveď k Eucharistii, to tiež uvádzajúca ďalšia sviatosť do kresťanského života, do života s Kristom. Tento raz budeš pomazaný, aby si to, čo robíš, robil vytrvalo a lepšie, stále lepšie a lepšie. My sa nemôžeme s prostrednosťou uspokojiť, že to stačí a tak ďalej, stále viac a viac. Učíme sa pochopiteľne, predovšetkým nebyť hriešný. Kto je hriešný? Kto páchá hriech? To nezachová Boží zákon. Kto ho porušuje? Sú hriechy, ktoré sú spoločenské, občianske, ale tie, ktoré poškodzujú predovšetkým nám osobne. Takže chrániť sa hriechu. Toto je naša úloha. Chrániť sa. Kresťan by nemal hrešiť. Kresťan by nemal zostať hriechu. My veľmi dobre vieme, čo treba s hriechom. Vyznať, oľutovať, aj ísť ďalej. Nevrácať sa k tomu. Ale sme slabí niekedy, padneme. Ale prvá vec, čo treba urobiť ako nám, kresťanom, nikdy nezostávať v hriechu. Lebo hriech je zlo.
Hriech je návyk, zlozvyk. Hriech je infekcia. A každá infekcia prináša chorobu. Takže ako náhle sa nejaká infekcia dostáva do nášho života, je veľké nebezpečenstvo. Ak tam nepríde skorý zásah, ak tam nepríde doktor, ak tam nepríde antibiotika alebo iné prostriedky, tak toto nakazenie je potom osudné. A tak sa musíme chrániť hriechu. Takže prvá vec, chránte sa hriechu. Snažte sa, aj keď sme slabí. Možno, že niekedy niekto pokusí a pokúša na vás a z vás a tak ďalej. Treba si povedať, musím byť rozumný, musím vedieť, čo sa patrí a čo sa nepatrí. Tak to, čo sa patrí, to robme, ale od hriechu utekajme, chráňme sa. Vždy si všímajte, že prvá vec, keď začneme vďaky vzdávania, a to je svätá omša, tak vyznávame hriechy. Kňaz vás vyže, bratia, uznajme svoje hriechy. Sme slabí, sme hriešni, uznajme. Tak čo, myšlienkami, slovami, skutkami? A toto ďalšie, čo chcem povedať. Zanedbanie dobrého. Teda nielen hriechu sa chrániť, ale snažiť sa nezanedbávať dobré. Vždy viac a viac dobrého konaj. Nielen nehreš, ale konaj dobro. Nestačí iba nehrešiť. Musíme konať dobro. Čím viac dobra robíš, tým si lepší. Čím sa zdokonaluješ v niečom dobrom, tým si väčší fachman. A o to nám ide, aby sme sa aj tej kresťanskej viere, aby sme sa domáhali, čím viac dobrého robiť. Predovšetkým blízkym, najmä tam, kde žijeme. Toto je tam najväčšie pokúšanie, lebo tí vedia moju povahu, tí vedia moje návyky, tí vedia moju slabosť. Už dopredu vedia, že asi čo poviem, keď sa niekto opýta, alebo jak zareagujem. Tak najprv k týmto, lebo to je taká domáca klíma a v tomto domácom spoločenstve, tam sa my obrusujeme najprv. Brat so sestrou, sestry medzi sebou, otec, mamo. To sú také prusiárne, kde si obrusujeme tie hrany, ktoré sú nebezpečné, pretože oni škodia jeden druhému, lebo každá hrana, jasná vec, že niekomu spôsobí toto zle. A potom je taká známa vec, že pomsta je sladká. Keď ty mne, i ja tebe. Tak toto býva niekedy. A z toho je vojna. Malá, aj tie veľké vojny. Národné vojny. Národnostné možno, že konflikty. Vnútorné, občianske konflikty. Práve tam, kde človek nevie vydržať ten nápor a hlavne to poškodenie, ublíženie. Takže sa snažte aj vy, chlapci a dievčatá, dnes, keď vás budeme birmovať, si také predsavzatie dať hriechu sa chrániť, ale čím viac dobrého robte. Robte to a potom to dobro robte aj voči ostatným ľuďom, lebo čo chceš, aby tebe ľudia robili, tak musí aj ty začať. Musí začať od seba, nečakať, že to ku tebe, ty začni. To je tvoja iniciatíva a keď ty začneš, pochopiteľne odozva môže byť príjemná. Sú ľudia, ktorí zneužívajú vždy dobro toho druhého. No to je už potom naozaj vec povahy a vec niekedy aj možno, že aj dialogu a rozprávať. Pozri sa, koľko dobrého som ti urobil a ty to nevieš nikdy vrátiť. Ty len požičiavaš, ale nevraciaš. Takže sa formujme tak, aby i v rodinách našich a v školách, kde študujete, aby ste vytvárali dobré spoločenstva, zdravé vzťahy, aby tam boli. Lebo naozaj, keď sme veriaci, tak sa od nás žiada, aby sme žili Bohumilo, bezhriešne a aby sme predovšetkým snažili byť dobrí jeden voči druhému. Snažme sa o to. Karol Akutist, to meno ste už zachytili, mal byť kanonizovaný, vyhlásený za svätého, ale práve v tom čase pápež František zomrel, mal pohreb. Takže sa odložila tá slávnosť kanonizovania vášho rovesníka, 15-ročného chlapca z Talianska, ktorý zomrel v roku 2006. Bol známy tým, že bol na predovšetkým internete, na týchto sociálnych sieťach a tam nielenže surfoval, ale evangelizoval. Pozapísaval, pozaznačoval všetky eucharistické zázraky, ktoré sa stali vo svete, všetky mariánske zjavenia. Evangelizoval aj písmom svätým, odporúčal, úvahy robil, stal sa influencerom, to znamená, ovplyvňoval svoju generáciu. Práve tento žil iba 15 rokov.
na leukemiu zomrel. Svet poznal aj iných svätých mladosti, ale toto je taká svetlá naozaj osobnosť vášho veku, vašej kategórie, tínedžerského, či už sa dá čo viac, ako tínedžeri podaktori. Tak práve z tejto oblasti by som chcel vychytiť práve tohoto človeka, mladého muža, ktorý bude v krátkom čase istotne podľa plánu svätého Otca vyhlásený za svätého. A tento mladý človek, ktorý tak vplýval na svoju generáciu tínedžerskú, tento nám zanechal krásne posolstvo a krásny duchovný testament. Počúvajte. Nehľadajte iba seba, ale aj Boha. To znamená, nebuďte sebci. Nemyslíte iba na seba. Hľadajte aj Boha v svojom živote. Ďalej hovorí, ste originálni a Boh má pre vás neopakovateľný príbeh. S každým jedným z nás Boh má neopakovateľný príbeh. Nikto nežije cudzí život, len svoj. A ten je treba vložiť do Božej opatery. Takže ste originálni a Boh má pre vás neopakovateľný príbeh pripravený. Svetosť je vašim reálnym cieľom. Nie svetuškárstvo, nie také pomílené čosi, predstierané, ale skutočná svetosť, žiť Bohu milo. Je to reálne náš cieľ. K tomu ideme, preto sme pokrstení, príjmame sviatosti a dnes sme pobirmovaní. Takže k svetosti ideme, to je náš cieľ. Eucharistia je diaľnica do neba. Sveté príjmanie. Eucharistia je diaľnica do neba. Najrýchlejšia, najbezpečnejšia cesta, ako ísť smerom k cieľu, k svetosti a do neba. Nebojte sa často pristupovať k spovedi a nenechávajte svoj život v hriechu. Pozor na to. Nenechávajte hriech v sebe. To je zlo. Hriech von. Toto nepatrí. To nie je zbierka dobrých vecí. Práve naopak, je to veľké nebezpečenstvo, je to veľká infekcia. Nedajte sa premôcť zlom. Nedajte sa zlomiť zlým. Nedajte sa naozaj zaštepiť tým zlým. Potom vraví, hľadajte Krista vo svojich blížnych, lebo každý je na Boží obraz stvorený a každému treba dávať úctu. A záver, modlite sa každý deň, predovšetkým ruženec. No. Modlíme sa. Da ktoré gesta také všelijaké, a neznám, čo to je. Škrabáne, neškrabáne. Tak poradný kríž na seba položiť. Tak ma učila mama. Kríž na sebe polož. Kríž, aby to bolo viditeľné. A tu, keď kľakáš, to nedá, že naznačíš, že ideš kľaknutý. Nezedo, lebo babka v rokoch, že už nevláze ohnúť. Kľaknúť si. Nech tie gestá so znamením. Ty to vyznávaš, ty tomu veríš, aby to nebolo len také hodenie na seba čohosi. Takže aj tu hovorí, modlite sa, každý deň sa priznajte k Bohu. Priznajme sa k Bohu, On je nad nami. Od rána začni myšlienku, Pane Bože, no ja viem, že ráno trebalo predĺžiť, jak toto ráno. Nedá sa, musím stať. Nechce sa. No ale, Pane Bože, pomôž ísť z posteli a potom na nohy a ísť za svojimi povinnosťami. Začnime aspoň myšlienku, Pane Bože, požehnaj ma, chráň ma. A ak pridám k tomu ešte aspoň tie naučené základné modlitby, tak naozaj začínaš s Božou pomocou deň. Začínajte takto deň, každý deň. Naučte sa, ako zúbky šmirovať. Pod sprchu, keď ideš. Keď si pozrieš na topánky, alebo na hlavu, alebo na bradu, keď sa tam pozeráš do zrkadla, tak vidíš, čo tam vidíš. Tak sa pozri aj ty do seba, jak ja ako kresťan začínam deň. Jak ho končím, jak ho prežívam. Aj toto nech vás zaujíma, jak prežívam tento deň. Nemám výčitky nejaké, netrápi ma niečo, nemôžem zaspať, keď ja niekomu ublížim. A to či už slovom, že ho urazím, alebo nedaj Bože, fyzicky ešte nejako napadnem, že neovládnem niečo, nemôže spokojne zaspať. To sa nedá. Pane Bože, odpúšť. Tak to nemôžem ísť na druhý svet. Ani na spánok, lebo nebudem mať dobrý spánok. Odpusť. Zmierme sa s Bohom a s ľuďmi, ktorým naozaj počas dňa možno, že sme na citlivé miesto nejak siahli.
A keď aj tebe niekto ublížil, tak mu odpusť. Na čo žiť v hneve? Na čo to v sebe držať? Na čo povedz? Však to nebohatstvo, to nepeneží, to je zloba, ktorú treba odstrániť od seba preč, čím skôr sa zmieriť a čím skôr odpustiť. Toto je cesta vždy k pokojnému pokračovaniu vášho ďalšieho života. Drahí chlapci a dievčatá, je veľa toho, čo ešte vypočujete a budete potrebovať vypočuť. Nech každá jedna udalosť vás povzbudí k niečomu dobrému. Keď kde ideš, prinesi niečo pekné. Nemusí to byť veľa toho. Jednu myšlienku vychyť a zaoberaj sa ňou, alebo si ju pripomeň častejšie počas dňa, alebo počas nejakého obdobia. Žij z nej. Keď niečo prečítaš dobrého, tak si zapamätá, že to je pekná vec pre mňa, ja by som takto mal žiť. Žite z takých vecí, keď pôjdeš na lúku, vidíš kvietok, to je krása. Tak vidíš, že ten kvietok si našiel miesto, svoj čas a teraz ty na neho pozeráš. On je pre teba. Tešme sa z toho, keď tak vidíte niekedy dobrých ľudí, stretneš dobrých ľudí a si povieš, no ja by som mal byť taký. A čo mne som? To sa mi nechce. A toto je problém. Co to robí spobeľansky? Že hovorí, keď sa chce. Ale keď sa nechce, tak potom nič sa nedeje. Chcíte. Toto je práve prejav mužnosti, mladosti, ženskosti. V každom jednom z vás odkrývajte tie hodnoty a dnes dostanete ešte aj nadprirodzené dary. Predovšetkým je to múdrosť, rozum, rada, sila, poznanie, bohabojnosť, úcta, bázeň voči Pánu Bohu. Sú to dary pre moje vnútro, pre rozvíjanie svojej nábožnosti, svojho kresťanského života. Modlíme sa za vás a vy sa tiež modlite a vzývajte, Pane Bože, daj mi tie dary, ktoré potrebujem, aby som bol dobrým, múdrym, šťastným a svätým človekom. Modlíme sa za vašich mladých dnes, aby Duch Svätý zostúpil na nich, aby v tomto programe ďalšieho svojho života počítali s Božou pomocou. Ďakujem aj vám, drahí rodičia, ktorí sa budete venovať ďalej ešte svojim deťom, pretože to sú vaše deti. Koho majú takého blízkeho ako vy? Vy ste tí, na ktorých vždy ide otázka. Mámo, otco, tak nech naozaj vždy sa na vás obrátia s dôverou, aby ste v pravom čase im povedali to, čo máte povedať, aby ste im ukázali svoju tvár, svoju lásku a hlavne svoj príklad života. Toto je veľmi dôležité. Príklady ťahajú, príklady oslovujú, príklady robia človeka potom hrdinom na svojom mieste. Dnes budete mať aj birmovné meno, to preto, aby ste si uvedomili, že máte sa podľa vzoru toho svetca, vy máte krstných patrónov, ale máte aj teraz ste si vybrali birmovného, tak podľa vzoru toho birmovného patróna by som sa chcel aj ja takto formovať na tento obraz. To je pekný svätý obrázok, takže by aj o vás povedali, to šumný obrázok, ale živý ešte, chvála Bohu. Nie je to už na večnosti, je to živý obrázok a pekný obrázok, je to pekné, slušné dievča alebo chlapec. Tak podľa vzoru práve týchto svojich svetcov, či krstných alebo birmovných, utvárajte zase svoj život, aby bolo naozaj Bohu milé, čo budete robiť. A máte za sebou dnes birmovných rodičov, ktorí položia ruku a povedia, budem ti v tom pomáhať, byť dobrým. Aby to bolo naozaj nielen položenie ruky, ale v ďalšom čase spolu s rodičmi, krstnými, starými rodičmi, staršími súrodencami, aj vy pomáhať ľuďom stať sa dobrým. Celé tajomstvo nášho života, pomáhať jeden druhému stať sa lepším. Je to také ťažké. Jednoduchá rovnica. Keď chceš, tak musíš to urobiť. Ľava s pravou stranou sa musia glajchať. Nech vám dobrý Boh príde na pomoc a nech vás formuje. Duchovní otcovia, ešte raz vám chcem poďakovať aj všetkým tým, ktorí priamo boli zainteresovaní do prípravy, do katechéz ku sviatosti birmovania.
O chvíľu budeme obnovovať svoje krstné sľuby. Budem sa modliť s kňazmi za vás a potom to bude to osobné stretnutie a značenie na vašom čele znamením kríža a kryzmou. Vyznajte vieru tam, kde treba povedať amen. Nech je to vaše rozhodné amen, nech sa tak stane. A keď vás pozdravím ešte pozdravom pokoj s tebou, keď ti chcem popriať pokoja, tak tvoje liturgické odzdravenie bude i s duchom tvojim. Pokoj s tebou i s duchom tvojim. Tiež také jednoduché, nie? Ale tak, kedy to uletí, tak nech nič neuletí a buďte prítomní tu tak, aj fyzicky, aj duchovne, aby tento obrad bol pre vás takým vyznačením. Som pobirmovaná, Boh na mňa pozrel opäť s láskou a takto na mňa chce pozerať celý náš život. Amen. Drahí birmovanci, boli ste pokrstení, teraz budete poznačení na čele kryzmou, svätým olejom, budete pobirmovaní, dostanete silu Ducha Svätého. Buďte živými členmi cirkvi. Dajte sa viesť Duchom Svätým a usilujte sa pomáhať každému, ako Ježiš Kristus, ktorý neprišiel preto, aby sa dal obsluhovať, ale aby sám slúžil iným. Teraz pred prijatím Ducha Svätého si obnovte vieru, ktorú pred pár rokmi pri krste vyznali za vás vaši rodičia a krstní rodičia. Preto sa vás pýtam. Zriekate sa zlého ducha i všetkých jeho skutkov a pokušení? Veríte v Boha Otca Všemohúceho, Stvoriteľa neba i zeme? Veríte v Ježiša Krista, jeho jediného syna a nášho Pána, narodeného z Márie Panny, umúčeného a pochovaného, ktorý vstal z mŕtvych a sedí po pravici Otca? Veríte v Ducha Svätého Pána a oživovateľa, ktorého dnes príjmete, ako ho prijali apoštoli na 50. deň po Veľkej noci? Veríte vo svätú katolícku cirkev, v spoločenstvo svätých, v odpustenie hriechov, vo vzkriesenie tela v život večný? Toto je naša viera, toto je viera cirkvi. Túto vieru vyznávame a ona je našou slávou v Ježišovi Kristovi, našom Pánovi. Amen. Milovaní bratia a sestry, prosme teraz Všemohúceho Boha Otca, aby láskavo udelil Ducha Svätého týmto synom a dcéram, ktorých už v krste znovuzrodil pre večný život a prijal za svojich. Nech ich Duch Svätý posilní prehojnými darmi, nech ich pomazaním zdokonalí a pripodobní Ježišovi Kristovi, Božiemu Synovi. Všemohúci Bože, Otec nášho Pána Ježiša Krista, Ty si znovu zrodil z vody a z Ducha Svätého týchto svojich služobníkov a oslobodil si ich od hriechu. Oče, zošli na nich Ducha Svätého obhájcu, udel im ducha múdrosti a rozumu, ducha rady a sily, ducha poznania a nábožnosti a naplň ich duchom bázne voči Tebe skrze Krista nášho Pána. Amen. Leď prosba naša k výšinám, pri Duchu Svätý z neba k nám, naplň nám srdcia milosťou, ktoré si stvoril múdrosťou. Si tešiteľom
priatelia sa tratia. Spred jeho tváre utekajú tí, čo nenávidia. Duch Pána Drahí bratia a sestry, vrúcne prosme všemohúceho Boha Otca. Nech je naša modlitba jednomyselná, ako je len jedna viera, nádej a láska, ktoré vychádzajú z Ducha Svätého. Nebeský Otče, posilňuj a požehnávaj nášho svätého Otca, pápeža Leva. Prosíme ťa, vyslíš nás. Nebeský Otče, sprevádzaj svojou milosťou a zdravím našich otcov biskupov Bernarda a Marka. Prosíme ťa, vyslíš nás. Nebeský Otče, daruj našej farnosti pokoj, aby sme boli jedno srdce a jedna duša. Prosíme ťa, vyslíš nás. Nebeský Otče, požehnávaj našich rodičov, starých rodičov a birmovných rodičov a odmeň každú ich námahu a starosť o nás. Prosíme ťa, vyslíš nás. Nebeský Otče, posilňuj všetkých mladých ľudí, aby boli ostatným dobrým príkladom živej viery. Prosíme ťa, vyslíš nás. Nebeský Otče, príjmi do svojho kráľovstva v nebi všetkých našich zosnulých. Prosíme ťa, vyslíš nás. Bože, Ty si udelil apoštolom Ducha Svätého a chcel si, aby ho oni a ich nástupcovia odovzdávali ostatným veriacím. Láskavo vypočuj našu modlitbu a daj, nech sa aj teraz prostredníctvom veriacich šíri dielo, ktoré si konal na začiatku ohlasovania Evanielia skrze Krista, nášho Pána. Vykupiteľ žije, Ježiš Boží Syn, Barán Boží, Mesiáš, Svätý jediný Boh. Ježiš Spasiteľ môj, drahé meno máš. Baránok Boží, Mesiáš, zabitý pre hriešnikov. Ďakujem Ti, Otče,
Modlite sa, bratia a sestry, aby sa moja i vaša obeta zaľúbila všemohúcemu Bohu Otcovi. Na chválu a slávu svojho mena, na úžitok nám i celej svätej cirkvi. Pane, tvoj syn nám vykúpením získal Ducha Svätého, prosíme ťa, príjmi obetené dary svojich služobníkov a služobníc, ktorých si v birmovaní dokonalejšie pripodobnil svojmu synovi, a daj, aby sa účasťou na slávení pamiatky o smrti a zmrtvých stania stali jeho vernými svedkami, lebo on žije a kráľuje na veky vekov. Amen. Pán s vami, I s duchom tvojim, hore srdcia, máme ich u Pána. vzdávajme vďaky Pánovi nášmu Bohu. Je to dôstojné a správne. Je naozaj dôstojné vzdávať vďaky Tebe, Svätý Oče, a je správne oslavovať Teba, prameň všetkého dobra, lebo Ty znovu zrodeným v krste dávaš účasť na veľkonočnom tajomstve svojho Syna. Vo sviatosti birmovania, vkladaním ruky a pomazaním svetou krízmou posilňuješ ich znakom daru Ducha Svätého. Takto obnoveným na obraz Ježíša Krista, ktorého pomazal ten istý Duch Svätý a poslal ohlasovať radosnú zvesť spásy, dávaš účasť na eucharistické hostine a robíš ich svedkami viery v cirkvi a vo svete. A preto my, spojení vo svätej radosti, slávime obdivuhodné dielo nových turíc a so všetkými anielmi a svätými spievame chválospev na Tvoju slávu. Svätý, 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 Pán Boh všetkých svetov, plné sú nebesia i zem Tvojej slávy. Hosana na výsostiach, požehnaný, ktorý prichádza v mene Pánovom. Hosana na výsostiach. Naozaj si svätý, Pane, a právom ťa chváli každé Tvoje stvorenie, lebo skrze svojho Syna nášho Pána Ježíša Krista mocou a pôsobením Ducha Svätého oživuješ a posvecuješ všetko a ustavične si zhromažďuješ ľud, aby sa od východu slnka až po jeho západ prinášala Tvojmu menu čistá obeta. Preto ťa, Pane, pokorne prosíme, láskavo posväť svojim duchom tieto dary, ktoré sme Ti priniesli na obetu, aby sa stali telom a krvou Tvojho Syna a nášho Pána Ježíša Krista, ktorý nám prikázal sláviť tieto tajomstvá. On v tú noc, keď bol zradený, vzdával Ti vďaky a dobrorečil, lámal ho a dával svojim učeníkom hovoriac: vezmite a jedzte z neho všetci, lebo toto je moje telo, ktoré sa obetuje za vás. Podobne po večeri vzal kalich, vzdával Ti vďaky, dobrorečil a dal ho svojim učeníkom hovoriac: vezmite a pite z neho všetci, lebo toto je kalich mojej krvi, ktorá sa vylieva za vás i za mnohých na odpustenie hriechov. Je to krv novej a večnej zmluvy. Toto robte na moju pamiatku.
Vyznajeme tajomstvo viery. Pane, keď jeme tento chlieb a pijeme z tohto kalíka, zvestujeme Tvoju smrť, kým neprídeš. Amen. Preto, Pane, keď slávime pamiatku spásonosného umúčenia Tvojho Syna, jeho slávneho zmrtvých stania a na nebo vstúpenia, a kým očakávame jeho druhý príchod, prinášame Ti so vzdávaním vďaky túto živú a svätú obetu. Zhliadni prosíme na dar svojej cirkvi a spoznaj v ňom obetovaného baránka, ktorý podľa Tvojej vôle zmieril nás s Tebou, a všetkých, ktorí sa živíme telom a krvou Tvojho Syna, naplň Duchom Svätým, aby sme boli v Kristovi jedno telo a jeden duch. Nech Duch Svätý urobí z nás ustavičnú obetu pre Teba, aby sme dostali dedičstvo s Tvojimi vyvolenými, najmä s preblahoslavenou Pannou Máriou, Božou rodičkou, so svätým Jozefom jej ženíchom, s Tvojimi svätými apoštolmi a slávnymi mučeníkmi, so svätým Karlom i so všetkými svätými, ktorí nám, ako dúfame, ustavične pomáhajú svojim orodovaním u Teba. Prosíme ťa, Pane, nech táto obeta nášho zmierenia prinesie celému svetu pokoj a spásu. Vo viere a láske upevňuj svoju cirkev putujúcu na zemi. Tvojho služobníka, nášho pápeža Leva XIV., nášho biskupa Bernarda i jeho pomocného biskupa Marka, celý zbor biskupov, všetkých kňazov a diakónov i všetok vykúpený ľud. Pamätaj, Pane, i na svojich služobníkov a služobnice, ktorých si krstom znovu zrodil a teraz posilnil darom Ducha Svätého a zachovaj v nich láskavo svoju milosť. Milostivo vypočuj prosby tejto rodiny, ktorú si shromáždil okolo seba, a láskavo prived sebe, dobrotivý Otče, všetkých svoje roztrátené deti. Dobrotivo príjmi do svojho kráľovstva našich zosnulých bratov a sestry i všetkých, ktorí v Tvojej milosti odišli z tohto sveta. Pevne dúfame, že aj my sa tam s nimi budeme naveky radovať z Tvojej slávy. V Kristovi našom Pánovi, skrze ktorého štedro dávaš svetu všetko dobré. Skrze Krista, s Kristom a v Kristovi máš Ty, Bože Otče všemohúci, v jednote Ducha Svätého, všetkú úctu a slávu po všetky veky vekov. Amen. Prijali sme Ducha Svätého, v ktorom sme sa stali Božími deťmi. Preto sa osmeľujeme povedať: Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, bude vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom, a neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Prosíme ťa, Pane, zbav nás všetkého zla, udel svoj pokoj naším dňom a príď nám milosrdne na pomoc, aby sme boli vždy uchránení pred hriechom a pred každým nepokojom, kým očakávame blaženú nádej a príchod nášho Spasiteľa Ježíša Krista. Lebo Tvoje je kráľovstvo a moc i sláva na veky. Pane Ježišu Kriste, Ty si povedal svojim apoštolom: pokoj vám zanechávam, svoj pokoj vám dávam.
Nehľaď na naše hriechy, ale na vieru svojej cirkvi. Podľa svojej vôle jej milosti daruj pokoj a jednotu, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Amen. Pokoj Pánov nech je vždy s vami. Dajte si znak pokoja. Pokoj a láska, nech je pokoj s Tebou. Baránok Boží, Ty snímaš hriechy sveta, zmiluj sa nad nami. Baránok Boží, Ty snímaš hriechy sveta, zmiluj sa nad nami. Baránok Boží, Ty snímaš hriechy sveta, Hľa baránok Boží, ktorý sníma hriechy sveta. Blažení tí, čo sú pozvaní na hostinu baránkovu. Pane, nie som hoden, aby si vošiel pod moju strechu, ale povedz iba slovo.
sa církev Kristova, veselo prespevuje. Pán Ježiš Kristus z mŕtvych vstal, raduj sa, dušo, raduj. Pre hriešne ľudské pokolenie priniesol sveté vykúpenie. Spievajme, kresťania, Bohu aleluja. Pre hriešne ľudské pokolenie priniesol sveté vykúpenie. Spievajme, kresťania, Bohu aleluja. Zvelebujte Pána, všetkých jeho dielo. Aleluja, aleluja. Zvelebujte Pána, všetkých jeho dielo. Aleluja, aleluja. Zvelebený si, Pane Bože, našich otcov. Aleluja. Chválitebný a vyvýšený na veky. Aleluja. Zvelebené je Tvoje slávne sveté meno. Aleluja. Chválitebné a vyvýšené na veky. Aleluja. Zvelebujte Pána, všetkých jeho dielo. Aleluja, aleluja. Zvelebený si v chráme svojej svätej slávy. Aleluja. Chválitebný a preslávený na veky. Aleluja. Zvelebený si na tróne svojho kráľovstva. Aleluja. Chválitebný a vyvýšený na veky. Aleluja. Zvelebujte Pána, všetkých jeho dielo. Aleluja, aleluja. Dobrorečte Pánovi všetky diela Pánove. Aleluja. Chváľte ho a vyšľujte ho na veky. Aleluja. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému. Aleluja. Ako bolo na počiatku, tak nech je i teraz i vždycky, i na veky vekov. Amen. Aleluja. Zvelebujte Pána, všetkých jeho dielo. Aleluja, aleluja. Modlíme sa.
Prosíme ťa, Pane, sprevázaj svojim požehnaním tých, ktorých si pomazal Duchom Svätým a nasítil sviatosťou svojho Syna. Pomáhaj im premáhať všetky protivenstva, aby svojim svätým životom boli na radosť cirkvi a skutkami lásky urýchľovali jej rozšírenie vo svete skrze Krista nášho Pána. Amen. Drahý otec arcibiskup, z vašich rúk sme dnes prijali sviatosť birmovania. Chceme sa vám poďakovať a zároveň vás poprosiť, aby ste na nás pamätali vo svojich modlitbách, aby sme aj naďalej žili životom viery. Ďakujeme aj všetkým za vaše modlitby a obety a našim kňazom za čas, ktorý nám venovali počas prípravy. Pán Boh zaplať. Vďačnosti sa aj ja pripájam za všetko, čo ste urobili. Už som to spomenul niekoľkokrát, ale treba to povedať aj za tú prípravu liturgickú v kostole. Za spev ďakujem pekne aj pani kantorke a takisto aj zboru. Má aj názov ten zbor, či Nie, chrámový. nemá? Tá. Na aké meno by ste zaslúžili? Bo keď raz poviete, ja spívala Dze, Čarnici, či v jakom tomto, tak treba dať tomu menu. Všetko, co žije, co je, má svoje meno. Jakže nemá? No. Tak tako je hneď, listočky píšte, čo by bolo také priliehavé práve tomuto zboru a robte širší repertoár, rozširujte si ho, spievajte na Božiu chválu pri takýchto udalostiach, ale nielen pri takých udalostiach. Každá nedeľa by si mohla zaslúžiť, keď nie už celý zbor, ale predsa len čas od času treba, aby sme aj v menšom spoločenstve spievali, pretože tým chválime Boha a tým trošku aj zveľaďujeme svoje uši, že šumné, ale aj že krajší čula ešte. No tak poďme ešte, že by sme krajší spievali. To furt tak býva, že tá súťaživosť mnoho razy nie je na škodu, lebo keď učujeme niečo pekné, tak je to na inšpiráciu, že aj my tak budeme, keď budeme. Tak, cvičte. Dobre, nech sa nám to darí. Ďakujem pekne ministrantov, vždy tu nájdeme toľko malých, ktorí začínajú. To ja som do 5. ročníka len ministr, ale potom už sme chodili inde na školu a svetomše ráno boli iba, takže som nestihol po 5. ročníku, sme chodili do Koškoviec na vyššie triedy. Ale ešte som do školy nechodil, už som sa snažil podsahovať. Furt padalo. Tak jak ti tam, tak klinec do pupka dáme, keď to tak furt padá dole, nejak tá suknička. Tak dobre to bolo. Tak učte sa aj vy, lebo takto pri oltári sa môžete aj trošku viac stať lepšími. Chcem poďakovať aj pánu kaplánovi, nebol tu dlho, ale ho prekladám, od 1. júla dostal rozkaz povolávací. Ja viem, že sa rozbehol a som ho zbrzdil. Má ohromný, mocný hlas, keď tam spieval, aj hluchý čul. Až na Driň bolo čuť toto stade. Ďakujem pekne, Rasťo. Ide za duchovného pre jednu školu. Aj keď tu máte cirkevnú školu, to je pravda, ale potrebujeme práve takého jeho typ človeka tam na túto školu, takže to je tzv. Špeciálna pastorácia, že okrem iných vecí vo farnosti má aj školské potom povinnosti, takže pôjde do Humeného na základnú školu spolu s gymnáziom.
raz ďakujem pekne, že si prijal toto poverenie. Aj keď si kúkal po mne, že či to pravda, či nie, ale no, taká pravda, jak ju hovorím teraz, takže ďakujem ti ešte raz a spomínaj na Belu. Na Belu som nezabudol. Pred 50 rokmi som tu mladosť prežíval, 2 roky, lebo to bola súčasť ešte aj Sniny, takže Sninská farnosť spolu s Hamrou, tak do Belej sme sa tešili. Každý tu chcel chodiť. I starý pán Onderko, do Belej. Tak čo to on bolo vyspovedať ako jednu zakristy? On to rátal na zakristy. 3 zakristy som vyspovedal. No, rýchlo spovedal, to je pravda. No, to nám pomáhalo niekedy, no ale tak trošku voľnejšie, lebo to už je pred obedom, že by ste mali dobrú chuť k obedu, tak trošku také inšpirácie k tomu z minulosti vám prinesiem. A potom sme sa aj my tu, ako kapláni, Mydla chcel veľmi v mojom čase, keď sme boli spolu. Mydla len do Belej ucekala, a Mrubár nechcel. A ja som väčšinou tak, lebo to prvý a druhý kaplán bol, ten prvý to bol starší, druhý bol mladší, takže mne to prisluchalo do Hamry a aj tu sa mi ušlo, to zase nemôžem povedať, lebo sme to kolečkovali, to rozpis robil pán farár Onderko, takže, ale chcem povedať, že sme tu radi chodili. Bela bom, to bolo naozaj bombonik a myslím, že to ostáva aj teraz. Všetko sa mení, jasná vec, aj ľudia sa povymieniali na rôznych miestach, ale Belu považujeme vždy za ambicióznu, lebo ste sa hneď po 90. roku odčlenili a ste boli farnosťou. Takže máte veľa takých pekných vlastností, ktoré patria všeobecne Belej. Teraz nechcem nikoho vydvihovať osobitne, ale zachovajte si to. Lebo to je také naozaj zatiaľ nepokazené. Arcibiskup Sokol vždy vravel, svätý východ, ale už nie ste taký svätý. Už aj medzi vami tam šarapati ten rožkatý. No takže, aby to bolo naozaj na tú Cyrovskú dolinu vždy také spoľahnutie v každej jednej oblasti. Radujte sa s radujúcimi a pláčte niekedy, keď treba za niečím zaplakať, lebo to tak vždy prežívame. Radosti a potom aj určité problémy. No ale, že by sme nepremárnili čas aj obedový. Ďakujem ešte raz. Dobrú chuť k obedu. Potešte sa. No a my starší už len spomíname. Na čo plánujeme, ale toho naplánovaného do budúcnosti veľa nie je. Ale každý má svoj čas a treba, aby sme ho dobre prežívali. Ten aktuálny a potom aj v spomienkach, lebo sa treba niekedy aj potešiť zo spomienok. A myslím, že to dobre padne každému, keď trošku zaspomína. Dostanete kaplána, jasná vec, že dostanete. Neostane tu pán farár sám, takže aj tebe, Mirko, ďakujem pekne, že si prijal túto farnosť a že príjmeš aj nového kaplána. Dobre vychádzajte, to je veľmi dôležité. Prijatie kňaza vo farnosti, či už samotným farárom, alebo farnosťou, už keď ide o farára samotného, lebo ak sa má tu dobre cítiť, dobre robiť, tak musí byť prijatý. Ak nebude prijatý, bude cítiť, že mu ľudia nejak tak uhýňajú, no tak čo ja to budem robiť? Som prišiel pásť a ovečky tak odkurcajú hlavu, tak príjmite ho tak, jak sa patrí na dobré spoločenstvo. No teším sa na budúcnosť. Keď sa podarí niekedy ešte k vám zájsť, tak nielen v spomienkach, ale aj fyzicky vás vidieť. Príjmite požehnanie. Pán s vami. I s duchom tvojím. Nech je požehnané meno Pánovo. Od toho času až na veky. Pánovom. Ktorý stvoril nebo i zem. Nech vás žehná všemohúci Boh, Otec
i Syn, i Duch Svätý. Amen. Choďte v mene Božom. Bohu vďaka. Sedmobrežnom kruhu Ríma si stisí zrnie sa ozýva, pieseň námožná odlíva. Raduj sa, vesel sa, Panna Mária, aleluja. Lebo Pána zajistá z mŕtvych, aleluja. Modlíme sa. Bože, Ty si z mŕtvych staním svojho Syna nášho Pána Ježíša Krista potešil celý svet. Prosíme ťa, daj, aby sme na príhovory o rodičky Panny Márie dosiahli radosti večného života skrze Krista nášho Pána.